aj hrám, aj spievam na heligónku. Pri tom spievaní, že sa mi stane, že tú protézu si vytlačí, keď je nie zafixovaná. S montážnymi lepidlami Patex prilepíte jednoducho a rýchlo čokoľvek k čomukoľvek. Žiadne vrtanie, žiadne klince a žiadny hluk. Drží, nepovolí a môžem spievať hociaké pesničky. U starého mlyna veľká hlbočina.